Viem, ale ja neviem. Kačičky pečené. To je život. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Cez víkend sme leteli až na Bánov v okrese Nové Zámky. Tešili sme sa na futbal a tiež na pečené kačky. Ja, čo to tu máme? No kačičky pečené. Dobré budú? Vody určite budú dobré, treba si dať. No najskôr nás čaká zápas. Ako sa domáci pripravovali? Po celotýždňovom tréningovom procese si myslím, že chlapci sú odhodlaní aj kvôli tomu, že tu máme hody. Tak je to viac menej taký sviatok dedinský. Tak sme nažavení. Všetci v Bánove môžu byť na futbalistov pyšní, pretože majú čo? Tuto na okolí sa hovorí, že máme asi jednu z najväčších. Fíha, ale aby sme to upresnili, bavíme sa o futbalovom ihrisku, ktoré sa nachádza v parádnom športovom areáli. Tenis, futbal, ping-pong, radosť športovať. Čo dnes chcete hrať? Chceme hrať vysoký pressing s tým, že už postrieť lopty, ísť do presinku na súpera. Ich súperom budú hráči z Lipovej. Jedným z ťahúňov mužstva by mal byť Peter Močkor. Pri mikrofóne máme brankára, chytaj. Hej, dobre, chytil. Ako si sa pripravoval na dnešný zápas? Dobre. Ty si dostal aké pokyny? Nedostať gól? No, aby som nedostal gól, no. Čo nás dnes na ihrisku čaká? Ťažký súboj. Veľa súbojov a dúfam, že vyhráme. Dobrý brankár. Poďme sa pozrieť na zápas. To je Lokomotíva Bánov hostí OŠK Lipovú. Stretnutie sa začalo v znamení tvrdých faulov. Ešte sme sa ani nezahriali a už sme počuli samé au, jau. A to prebiehala iba druhá minúta. Ešte že ho pohľadil, trebalo aj pofúkať. Tu sa faulom takticky prerušovala rozbehnutá akcia. Prvý náznak šance prišiel v 5. minúte. Lopta končila mimo. Rovnako na druhej strane prvá strela šla vedľa brány. Doposiaľ sme videli taktický futbal, kde obe mužstva sa sústredili na defenzívu a nie na presné zakončenia. V 10. minúte zle rozohrával hostujúci gólman. Neprekopol ani prvého hráča a hneď vznikla nebezpečná situácia. Našťastie to Peter Močkor napravil. Peknou rybičkou vystihol dobrú strieľanú prihrávku. Domáci boli aktívnejší a niekedy aj rýchlejší. Škoda tejto príležitosti. Lopta už bola za čiarou. Zápasu mohol pomôcť gól, no prišiel len ďalší faul. A špičkové spracovanie. A strela mimo brány. Bánov dostal dobrú príležitosť v podobe priamého kopu. Ten skončil v múre. Aktívnejší domáci neboli vôbec efektívni. Hostia zatiaľ neohrozili súperovú bránu. Zmeniť to mohli po priamom kope. Toto je dobrá príležitosť. No zakončenie šlo pol metra nad bránu. Štandardky nevychádzali na jednej ani na druhej strane. Rohový kop ani na dvakrát nenašiel adresáta. Mlkvi prvý polčas dostal facku v podobe domáceho gólu. Presnú strelu v 36. minúte vyslal Filip Nemet. Brankár ju do brány vyprevadil iba pohľadom. V prvom polčase sme videli už len zlé štandardky. Parádny pas. Napravenie jablčka. A tiež odvážne vybehnutie Tomáša Madarasa. Gól už v prvom polčase nepadol, a tak do šatní sa šlo za stavu 1-0. Niektoré zákroky sú také z jednej aj z druhej strany, ale ťažko to je. Keď niekto dá šlapak na koleno, kolmo, tak potom to je ťažko hrať. Taktika sa nepreberala len v šatni, ale aj na chodbe.
tlačí z hore a vyskočí si dám. Hostujúci fanúšikovia s priebehom neboli veľmi spokojní. Máme deravú obranu. Slabota. Domáci majú troška návrh, lebo sú doma, sú behavejší, ale čakáme, že sa to obráti, lebo náhody to tak býva, že domáci nebudú hrať tak, jak by mali, lebo majú trému. To sa vám páčil prvý polčas? Výborný, dobrý. Dobrý, spokojní ste? Jasné, vyhrávame, tak je dobre. Tak mohli ste aj viac? Nie. Tak uvidíme, druhý polčas čo prinesie. Vy ste tiež spokojní? Áno, spokojní. S čím ste spokojní? No, všetkým. Jak hrajú, všetko. Hrajú dobre? Fajnovo, super. Vy nie ste futbalista? Nie. Ste hasič? Dobrovoľný hasič. Zatiaľ spokojnosť tým prvým polčasom? Spokojný som iba si 1-0, ale zatiaľ je to ešte, by sme mali zvýšiť aktivitu, mali by sme byť presnejší a tlačiť sa do brány a hlavne ešte pridať nejaký ten gólik a byť hrať kľudnejšie. Polčas bol z našej strany veľmi slabý. Prakticky sme si nevypracovali žiadnu šancu. Veľmi slabý. Druhý polčas mal rýchly spád. Po dlhej lopte z vlastnej polovice od Michala Farkaša sa z očí v oči hostujúcemu brankárovi ocitol Jaroslav Bobák. Ten nezaváhal a svoje mužstvo na začiatku druhého dejstva posiela do dvojgólového vedenia. Skvelá prihrávka, dobré spracovanie a efektné zakončenie. Všetko, čo má mať adept na gól mesiaca. Konečne sa prebudili aj fanúšikovia. Bubeník a dievčenský spevácky zbor tomu pridali na kráse. Zápasu na kráse nepridávali fauly. Tých nebolo veľa, ale boli tvrdé a nebezpečné. Po jednom z nich prišlo k ďalšiemu priamáču. Kopnutý bol už dobre, no pred kaskadérským kúskom prišlo k faulu. Ibra by sa určite takému kúsku potešil. V 54. minúte sme videli ďalší gól, no pre offside neplatil. V 61. minúte Uško alias Filip Nemet vysunul šikovnú sedmičku Denisa Turana. Ten namiesto strely volil niečo iné a preto sa skôr nemenilo. Menila sa len nálada na tribúne. A predsa s faulom. Toto bolo čo? Domáci prebrali úplnú kontrolu nad zápasom. No aj napriek tomu sa v tvrdej hre neprestávalo, čo rozprúdilo vášne na oboch lavičkách. Riešiť to museli chlapci v Tyrkisovom. Akú urážku som povedal? Kuskovaný druhý polčas nepriniesol žiadnu kvalitu, skôr nepresnosti. No aj napriek tomu sme boli svedkami ďalšieho gólu. Po dlhočiznom odkope si loptu na hostujúcej polovičke prebral Jaroslav Bobák a pridal svoj druhý gól v zápase. Za stavu 3-0 bolo 10 minút pred koncom, o všetkom rozhodnuté. No vo faulovaní sa pokračovalo. A keď gólom neskončili ani tieto akcie, zápas skončil 3-0. Zaslúžená prehra. Domáci boli efektívnejší, viac šanci mali, boli tvrdší, agresívnejší, takže výhra bola zaslúžená. My sme sa nezmohli na nič. Vraj to bol hodový zápas, takže čo teraz nasleduje? Ježiš, strašný bordel. Mohli by ste ostať a všetko to zaznamenať, aby ste vedeli, čo tu bude. Takže by som vás rád aj pozval, aby ste tu chvíľu ešte ostali. Kubo, zostaneme? Musíte. Boli sme takí bojovnejší, vedeli sme si to dať, takže super, premenili sme šance. Ale klobúk dole pred súperom, ťažký náročný zápas to bol, videli ste sami. Tak ja úplne súhlasím tuto s hráčom, že na 100% podľa mňa domáce mužstvo bolo lepšie, dominovalo od začiatku zápasu a padli tam aj voľaké branky,
to sa mi úplne páčilo a teraz chlapci môžu ísť oslavovať, lebo tu majú hody a takto. A ja už som s nimi troška oslavoval, aj keď som nehral, ale však fandil som naplno aj z tribúny, tak by som to nejako zakončil. No a na záver tu máme jedného slávenca. Všetko najlepšie, koľko máš rokov? 21. 21. A my vieme, že ty máš otca v Banskej Bystrici? Áno. Tak ten ťa pozdravuje a dal ti jeden darček. Prekvapený? Prekvapený celkom. Mohol by poslať aj nejakú obálku potom. Mohol, asi mohol. Predsa budete oslavovať nejaké narodeniny. Ale už sa svoje ošie prehry. Toto je nič, ideme ďalej. Nič sa nezmenilo. Lipová! Daj všetko najlepšie do nakončenia. Ja. A teraz sa všetci ponúknite trošku z torty. Tak, všetko najlepšie. A teraz šup, poďme si dať kačičku. Ja si potedám.